Rekordujeme. Alright. Gameplay. Maroš, zober si ich, no, zober si ich. Ja som si to nevšimol. A to dobere. To je kokot niekto. Kto to je? Bučo? Príšo už omrel? Či ne? Ja som to nesol. Bučo to nesol. Ja. Mám málo HP do piče. Otvor ho. Čo to je? Aha, Nejaký remote. čip? Čo? Kór! Kto to objednával? Kto to objednával? Ja ne. Ona? Ja ne. Ono tá loď uletela bez toho, aby ste si zobrali tie veci, vy kokoti. Tam nechoďte tam. Však tu volá čo vrískalo. Ale prosím. Chlapče, ty si daj oné tabletky na hlavu, ty kokot. Mám schizofréniu zas. Choď popredu, choď, ja to zoberiem a utekám. Počkaj, kade sa išlo? Hen tam, tuto pred nami. Tam. Toto? Áno, chod. Berem to. No Maroš, asi ne, to ide dole. Však áno, ne? Nie, my musíme ísť hore. Jebe! Mňa by zaujímalo, kde sú oni dvaja, dúfam, že oni neskapali, lebo to je v piči. No. No David sa mu určite nepomohol. Tí sú mŕtvi, kámo, tí sú mŕtvi. Fú, nezávidím. No chlapci, povedzte, čo sa stalo. Nič. My sme zastavili pri dverách, prišiel taký, že ja som sa David dosral teraz. Tak sme chvíľku stáli, potom sme išli, že nič, ideme hľadať východ. Zrazu začalo húkať, že radiácia zvýšená. My sme spanikárili, začali sme utekať a zrazu tam bola taká tá veľká taká telovo sfarbená príšera s tými rukami dvoma, čo to taký, ono sa to tak usmíva, víš? Áno, však Thumper. Ale no ma to tam úplne kúsalo do prdele, len očujem, jak sa Ríša smeje a obidvaja mŕtvi. Overtime bonus. 503 chlapče. Dobre, tento stojí 700, ideme na to. Ostalo nám 17 babek chalany. Toto je... My nemáme vôbec vybavenie. Nevadí, toto je najposlednejší kamo mesiac, čo tu je. Kamaráde, ty kokot! Dole je oný motor, ale poďte so mnou, niekto je tam tma, ja sa bojím, poď so mnou. Aha, však to je tu. Ty si puk. Nič tu není. Samozrejme! Tratili sme Martina. No je mi to jasné. Demen musí nakrivo skákať. Ja niečo počujem. Tu dupe. Ticho! Čupnite! Asi na druhú stranu. To čo tu je? Hasnite. Martin, No? povšimol si si, ako ma to začal žerať, som vytáhol trúbku a začal trúb. Kto tam chrúme volačo? Vy máte v rinci Zaza, chalany. Ideme. A čo, videli ste to niekto? Čo? No ja som k tomu úplne došiel a však to nič neurobilo, ja som to ani naskenovať nemohol. Čo? Je to tu. Čo? Čo tam je? On to vidí sám, jemu sa deje hento, on to bude sám vidieť. Čo tam je, Ona David? tu je. Čo to je? Čo? Čo vidíš? Však také malé dievčatko. Ne, Bude vidieť kamo! celý čas teraz, on to bude vidieť sám iba. Počkaj, pozor, tu je tureta.
Kámo. Je tu, ona ide za mnou. Hľadajte hlavne itemy, lebo zatiaľ sme nenašli. Čo bolo? Čo to kurva bolo? Neviem, na čo nás zase zažehna. Bacha, pri mne mína. Však to je Vlado mŕtvy. Davide mŕtvy. No, po piči. A teraz Martin vidí malého vlčičku. Tak tebe jebe! Martin? Do piče, teraz ju ja vidím. Povedal sa to preč. Hračka. Do piče. Umrel si? Ne. A dá sa tam ísť? No, nevím, počkaj. Asi ani ne. Kámo, ja mám niečo na hlave! Chlapci? Ja sa nechám zabiť, ja sa bojím. Zabiť. To je On sa nechal zabiť. Ja tam nebudem sám. Ja nič neurčujem. To je Han. Kokotí. Kamoško, otvorte niekto tie dvere, prosím. Jebe mám. Kamoško. Ja som pri kozube. Chalani, Čo, Rišo? tu je tá hracia skrinka. Nerob. No my musíme odísť, proste to není šanca. Ona ide. Ja neviem, kámo. Von. Máme lúd. Zoberme to a poďme preč. No ale nemáme kvotu ani za holý kokot, kamaráde. Ale my keď sa tam vrátime, tak skapeme. A to je fire exit. Tu není nič. Ja tam kokno, či tam ešte je. Jo, neočujem. Ani ja? Ideme tady to? Poďme to proste, aj tak už nemitujeme kvotu, kámo. Čekajte. Je tu Chester. No, ja som... Čo mi robí? To čo je? Tak plankton. Čo to kurva? Ja to musím naskenovať. No, videl som dosť. Dobre. OK. Čo sa stalo, Marian? Ja neviem, kámo. Skoro som sa pojebal, ty kokot. Mňa viete čo zabilo? Lootbug. Ty si kokot, no. Tak môžeme ísť zóne, víš čo toto, spraviť to. Môžeme predať aspoň vysielačko. Ja som nevyškočil. Ja som skapal. My sme to vybavili, kámo. Ako za koľko on tejto chce predať tú vysielačku, mi povedz. Čo predáva? On je záložný ten kokot. On predáva telefón. On predáva telefón v záložný, tento je jebnutý. Dobre. To niečo povedalo na to. Kamoško. Dobre, ty kokot, dobre. Môžeme ísť od začiatku, chalani.